s rozmojmenou Ninja Suite 5 a všimnoho nového videa na hru Prince of Persia. Takto mi je, že v minulé epizóde, čo som si dal uložiť hru, tak bolo mi to úplne na nič, lebo som to musel preskákať, až kým nepadla tá plošina s tým, aby som mohol aktivovať túto väžu alebo keby sračku. Prosím, prosím, nespadne, prosím. Výborne. On tam nedobehol! Prince, už niekto povedal, že si absolútne neschopný? Nie? Tak ja ti to hovorím. Ja viem, že je to šialené. Inak predtým som to už nahrával a bez piče 7 minút som sa slajdoval dole. 7 minút som sa sklzal touto zasratou šmíkalou. Aby som sa vôbec niekam dostal. Prince teraz to nespravil. Prosím. Ako mám sa to aj sevnuté tuto, ale viete, čo to spravilo? Áno, presne to, že to spravilo absolútne hovno. S tým saveom som si mohol maximálne vylízať riť. Keby sa toho nechytil, ja prísam Bohu, ja by som ho zabil. Aha, ako chce mi teraz za predpokladu, že sa princ nezjebe a nezabije sa? Prosím, nech to vyjde. Jasné, že to nevyjde! Jasné! Proste poviem si, OK, má rukavicu, ktorou môže jednoducho sa sklzať po stene. Čo urobí náš jebnutý perský princ. Klže sa, keď zrazu mu Erika podá tú zasratú ruku. Fakt, toto je pre mňa najneobľúbenejšia ženská postava v perskom princovi. Nech si kto chce, čo chce vraví. Čiže hore nemôžem ísť, keď sa pustím dole sa zabije. OK, kam mám ísť za predpokladu, aby sa náš úžasný perský princ nezajebal? Tej rímci sa nechytí. To sa nechytí, prejdem tadiaľ, zachráni ma Elika. Dobre, vážne, kam mám ísť? A zase, a proste ma jebni úplne niekam do piče, ďakujem. Neviem, či zapínam nahrávanie predčasne, ale proste ja sa mám iba sklznúť. Jaj, vlastne tam je plošina. Tada. Ja dúmem celý čas, ako sa dostať dole. A tam je plošina, neskôr, že je tam nejaká zasratá jama. To ma nestraš, prosím. Vypadněme, než nám Ormast svalí svou věž na hlavu.
Na světě je tolik lidí. Proč poslal Ormast právě tebe? Mě? Mě nikdo neposlal, princezno. Jenom se ztratil na poušti. Jenom si ztratil osla. Jenom si se dostal zrovna sem. Pokud by Ormast chtěl skutečně pomoct, poslal by 1000 lidí. Poslal by armádu. Někdy postačí jen správná osoba. Tak jo. Ty si myslíš, že to byl tvůj bůh? Já si budu myslet, že to je smůla. Je má blubená kratochvíla sbírat zase zasraté semínka. Wow, kdo by to bol povedal, keďže zbíram tie zasraté semienka. Aha, ja skôr, že mi mapa napíše nejakú vec typu teraz rob proste toto. Aha. OK. Pokiaľ chcem ísť dole bezpečnou cestou, tak to bude asi... Princ, vážne? Proste už som bol kúsok nad zemou a princ zakričal Elika. No vlastne Eliko. Náš divné slovo, ktoré použil perský princ, že vypadneme. Ako, hej, vie, jasné, že to znamená vypadneme. Ako čakal som, že skoro aj povie, že vypadneme. Ale nebudem sa tým zamýšľať. Je ďalšia moja obľúbená kratochvíľa vo forme... Kam mám do ryti ísť? Za co som ja trestal? Isté, sebral som jen trochu zlata, ale majiteľ byl už 300 let mrtvý. Stejne by s tým nic nedel. Ja som zabudol, ako sa... ...používala... Ja som videl jedného typka, že to proste... používa takú taký lúč, aby vám ukázal cestu. A ja som jak si... Lebo viem, že na začiatku hry to ukazovali, lenže ja som to jak si zabudol. Mám podozrenie, že mi to tu asi neukážu. OK, ideme ďalej. Elika, povieš nám niečo k tomu, čo sa tu stalo, okrem toho, že začnete hovoriť o tom istom, čo ste hovorili. Musíme pokračovať na ďalší pole hojnosti. Výborne, lepšie ako predošla konverzácia o tom, že čo princ vidí. Ja vidím neschopného čuráka. Nie, nemám pred sebou zrkadlo. Dobre, chcem sa bezpečne dostať dole a tým bezpečne myslím bezpečne. Hej, sokoly. Čiže chcem sa dostať dole tou najviac bezpečnou cestou. Bezpečnou myslím... že som čakal, že sa budeš škrabať tou rukavicou dole, ale... Ja som to zvládol. Alebo že by v dnešnej epizóde zozbieram všetky tie semienka, ktoré teraz potrebujem, tých 170.
Vlastne hore som bol. Niekedy fakt stačí iba otvoriť viac očí. Ne. Co vidíš? Tohle bylo tvé město? Další pole hojnosti je. Hele, stůj! Musíš být. Co? Nešťastná? Zničená? Naštvaná. Netuším, jak jsi to do téhle chvíle zvládla, ale musíš to vydržet, jinak jsme oba mrtví. Už jsi s tou svou analýzou skončil? Vím, že jsi hodně ztratila a myslíš si, že tvůj život nemá cenu. Ale pokud si nevážíš svého života, je to, jako by jsi nevážila věcí, které jsi ztratila. Ale pěkná řeč na někoho, kdo se o nic nestará. Měla by to být dobrá řeč. U věštkyně v Babylonu mě stála 2 stříbrné. Zůstaň naživu. A pojďme najít něco, do čeho si můžeš praštit. Elika Klud, ako ja viem, že som hovoril, že si moja najobľúbenejšia ženská postava, ale prosím ťa teraz neskapíňaj, lebo sa... Řekni, kam pôjdeme teď? Teraz hlavne neskap, lebo inak sa ďalej nedostanem. Ešte 8. A Elika dostane nový skill. Hovoril som si, že v dnešnej epizóde som nevidel žiadneho... Au. Nepriateľa. Šura. Kurva, mohol som ho zhodiť. Au. Ja sa v tých ikonkách nevyznám. Toto už je aspoň 9. epizóda a ja stále sa v tom nevyznám. To bol asi skok, neviem. Jaj, to bol mezerník. Toto vykrytie. Ja som sa asi zhoršil. Môžeš konečne už skapať. Že ty to nevieš dokúniť do piču. Au. Ty nie ja, okej. Posledný hit. Piča. A majsa. Dobre, nevyšlo mi to úplne podľa mojich predstav, ale... Je mŕtvy, no. Pokračujeme. Dobře. Fíti. Princ, teba už sa stáva Francúz, ty už si sa na to... Do piče. Ty už si sa na to vysral, že si z Perzie... Ty už si si povedal, že si Francúz. Že toto už nemá proste zmysel.
Sice budeš tu poučať niekoho o tom, že by nemal páchať samovraždu nutne, ale... Píča. Nutne, ale... Robíš to isto. To je absolútne úžasné, keď skáčem úplne niekde, ale nemám poňatia kde. Nebolo tu toho viac? Wow, robíme progres. Aha. Čiže s úprimným úsmevom ma tá hra poslala späť. Že sa tu strácam jak Kevin v New Yorku v Sandoma. Alebo možno som našiel cestu, ktorá je absolútna sračka. Ale dobrá sračka. Výborne, a aerolinky Elika vyšli. Díky, zachránil si mi život, skoro som tam spadol. A vypadne. A tohto som dal úplne easy. Proč to vôbec skúši? Kámo? Mne to prišlo ako v Mafie jednotke, keď Joe, keď niekoho zabijete a Joe zajebe, že oni to... A on zajebe, že proč oni, že oni to furt nejsou schopni pochopiť. Ja viem, išiel som na piču. Já to už vykecali. Věř sama sobě a nebudeš to potřebovat. Věřit jen svému úsudku může být osamělé. Spolehneš se na někoho a jen tě podrazí. Ty jsi mě nepodrazil. Neznáš mě dost dlouho. OK, teda jsem viac v zamyslení, že či tato hra nie je ještě před trilogiou, jako časovo, před trilogiou Pieskou času. Wow, tuto sme asi neboli. Moje věž. Nevlastnil jsem ani stát, a tuž věž. To není moje věž. Je věnována ženě, co zde vládne. Takže je tvá. Můj otec je pořád králem. On je hlasem Ahuru. Prostě nech idem dobré. Kam idem? A tuto sme zistili moment, že som to úplne dojebal.
Inak ja sa na to niečo nahrávať naviac krát, lebo potom som z toho ešte viac v piči. Hlavne, keď to strihám, lebo nemám poňatia kam, no kde čo patrí. Počka, timeout. Čiže po tejto zelenej pičovine asi ísť nemám, predpokladám. Nope. Čiže my sme tu. A nemám ani jedno semienko svetla. Wow. Nie, tam si proste princ jebne hlavu. Keby som išiel dole, tam sa zabijem. OK, kam chcem ísť za predpokladu, že nechcem nutne ešte spáchať samovraždu? Nie, to ma zože... Ne, nie som. Čiže keďže ma Elika zachránila a jebla ma sem, to znamená, že sme tu vlastne dobré, ale... Počka, timeout. Aha, tam je ďalšia zadaná pičovina, čiže ja sa chcem dostať... Nemám absolútne poňatia kam. No, potom jebnutí do hlavy je všetko sranda. Ja je neskôr, že sa tam môžem zachytiť, lenže to bol celkom dosť veľký ojeb. Počkaj, to si musím pozrieť ďalší walkthrough. Tu ma zachytí Elika. Jasné, že hej. Tak kam? Ako ja viem, že ja mám ísť sem, ale ja neviem, kam sa mám odraziť. Jedine, že by... Pokiaľ by som minul tú lampu... ktorá sa proste minúť nedá, lebo je tam... ktorá je tam proste... ale to sa nedá proste, tam to visí a ja sa tam nemám ako dostať proste. O! Ono sa proste z toho portálu vynorí. Ja neviem, kam mám ísť. Aha! Jasné, že ma to jebne úplne na začiatok celej tejto sračky. A jasné, že princ je absolútne denglavý. Princ, ja fakt neviem, kam mám ísť.
prostě oni mi nedávají ani čas na... To je debil! To je taký neskutočný buzerant. On nemôže zkrátka prejsť cestou, kde by už som si to mohol ako tak zachytiť. Ne, vole, on musí niekde... Ja normálne... Ja ho vykastrujem, ja normálne vykastrujem toho čuráka. To tak nie je možné. Ja to píchám. Posledný krát a končím to. Jebem na to. Že OK, tu sme si to pre dnešnú epizódu na hru Prince of Persia ukončil. A pochybujem, že mimo nahrávania sa mi s tým bude chcieť jebať. A budem veriť v to, že náhodou ten perský princ niečo dokáže, okrem toho, že bude robiť furt nejaké sračky. Aha. A čo som mal spraviť? Proste nejde, to je to sračka. Serus.